Základnou prioritou pre každé vedenie mesta musia byť jeho občania. Je preto potrebné pripraviť pre nich najlepšie možné podmienky, zabezpečiť bývanie, prácu, investorov, pripraviť nové pozemky na výstavbu rodinných domov, zabezpečiť mestskú hromadnú dopravu a ďalšie priority. Ružomberok je mesto, ktoré sa nachádza v úzkej časti Dolnoliptovskej kotliny. Jeho životné prostredie súvisí aj s priemyslom, ktorý bol niekedy v tomto meste výrazný. Je veľmi dobré, že najväčšia priemyselná firma Mondi SCP výraznými opatreniami znížila zaťaženie pre obyvateľov mesta a naopak pokračuje vo náhrade starších technológií novšími, ktoré zaťažujú životné prostredie v oveľa menšej miere. Moja predstava je, aby sa naše krásne mesto Ružomberok stalo mestom na celý život.